pobyt sa nazýva Telo ako brána do skrytých svetov. Tento pobyt je o prepájaní rôznych vrstiev a rôznych úrovní našej existencie. Či už je to telo hmotné, citové, mentálne alebo duševné. No a počas pobytu spolu cvičíme rozvahu pohybu, meditujeme, dýchame, prebieha tu aj hra na hudobné nástroje, chodíme spolu do lesa, zdieľame jedlo a rozprávame sa na rôzne témy. Tento pobyt Telo ako brána do skrytých svetov mi pomohol prehlbiť vnímanie toho, že telo je naozaj neoddeliteľná súčasť človeka a nemožno oddeliť duchovný rozvoj od toho telesného. A práve rozvaha pohybu mi prináša všetky tie nástroje, ako prepájať telesný rozvoj s duchovným. Mne osobne sa páčili cvičenia s prvkami bojových umení kvôli práci s energiou a schopnosti postaviť sa sám za seba. Pohyb ma motivoval k tomu, aby som vykonával prax rozvahy pohybu v každodennom živote. Rozhodol som sa otvoriť tento pobyt širšej verejnosti, lebo je obdobie slnovratu a považujem to za vesmírnu konšteláciu, pri ktorej je vhodné načasovanie prepustiť niečo staré a otvoriť sa niečomu novému. Čiže uzavrieť starú kapitolu v živote a otvoriť novú.